Ahojte milovníci športu a zdravého životného štýlu. Radi vás uvidíme na 2. ročníku Kompavabik zdravia, ktorý sa bude konať tu v Novom Meste nad Váhom. Nové Mesto je hrdé, že môže byť súčasťou krásneho podujatia, ktoré spája športovcov, rodiny a všetkých, ktorí sa radi stretávajú, takže verím, že práve tu na námestí Slobody sa stretneme 15. júna, aby sme si spolu zašportovali, podiskutovali a strávili príjemné chvíle. Príďte si zabehať, vyskúšať Nordic Walking alebo sa zapojiť do detských pretekov. A nebudete sa ani nudiť, bude tam bohatý program, kúzelník a samozrejme labková patrola. Beh je výborný spôsob, ako si zlepšiť kardiovaskulárne zdravie, podporiť výkonnosť a zvýšiť vytrvalosť. 15. júna sa vidíme na štarte. Nezabudnite sa zastaviť pri stánku s odborným poradenstvom v oblasti zdravia a ochutnať produkty Kompavabik. Patrite medzi tých, ktorí majú radi výzvy, tak nezmeškajte toto super podujatie a prihláste sa ešte dnes. Beh nie je len spôsob, ako sa udržať v kondícii, ale takisto aj spôsob, ako si užívať chvíle s mojou rodinou. Tak sa pridajte k nám. Sa na vás tešíme, srdečne vás pozývame, príďte zúčastniť sa tejto akcie. Beháme s Kompavou!